Počuli ste už o veľkých zmenách, ktoré sa chystajú v rámci najväčšej reformy vzdelávania za posledných 25 rokov? Že nie? Chyba nie je na vašej strane. V skutočnosti sa žiadne veľké zmeny neudiali a pravdepodobne sa do konca volebného obdobia ani neudejú. Nastala však jedna zmena. Počas nasledujúcich 2 rokov vzrastú výdavky na mzdy učiteľov o skoro 300 miliónov eur. To je navýšenie o 25%. Či je to veľa alebo málo, nechám na vás. Z pohľadu verejných financií však už neobstojí argument, že slovenské školstvo je výrazne podfinancované a že to, čo zachráni naše školstvo a zvýši jeho kvalitu, sú ďalšie zdroje. Argumenty, prečo toto neplatí a argumenty, prečo jednoduché oblievanie peniazmi nepomôže, sa dočítate v našej novej publikácie Vyššie výdavky vzdelávania nezachránia.